6 hodín 30 minút. Spravodajstvo. Predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja Milan Belica pokladá rok 2006 za úspešný najmä v oblasti investičnej výstavby. Riešiť problém s chátrajúcimi budovami v Trenčianskych Tepliciach chce nový primátor mesta Štefan Škultéty. Na silvestrovských oslavách v centre Bratislavy by sa malo zúčastniť približne 15 000 zahraničných návštevníkov. Pri mikrofóne je Pavol Šrámek.